Nie len veriaci, ale my všetci sa nachádzame vo výnimočnom období. Pre kresťanov je to vyvrcholenie liturgického života cirkvi a pre ostatných je to príchod jary. V rímskokatolíckom ponímaní sa nič nemení, no tento rok sa mení názvoslovie. Začína sa... Nedeľou, ktorá sa nazýva po novom Palmová nedeľa. Je to vlastne, sa vraciame k latinskému výrazu, ktorý je v novom rímskom misáli. Ale tie sa uvádza ako druhý názov Nedeľa kvetná. Dnes sa začína toto nedeľou utrpenia pána, začína sa Svätý týždeň, ktorý sa nazýval aj Veľký týždeň, novo názvosloví Svätý týždeň, a pripomíname si umučenie Kristovo, jeho smrť, pochovanie i zmŕtvychvstanie. A menilo sa aj názvoslovie tých ďalších dní podľa nového rímskeho misála, ktorý bol vlastne vydaný v Ríme pred 22 rokmi, ale taký dlhý čas trvalo, kým bol preložený do slovenčiny po rôznych pripomienkach, jazykových úpravách a schvaľovaniach v kongregáciách. Takže nový názov je teraz štvrtok svätého týždňa, to do obede, keď je misa chrismatis, omša svetenia olejov. Tá večerná svätá omša, ten večer je vlastne štvrtkom pánovej večere. Taký tento názov odborný, liturgický. A takisto piatok, Veľký piatok, sa nazýva teraz piatok pánovho utrpenia alebo mučenia. A sobota, Biela sobota, sa nazýva Svätá sobota. A potom večer začína veľkonočná vigília vo Svätej noci. Tak toto je to nové názvoslovie, ale teda podstata sviatkov zostáva, samozrejme, je to len také spresenie podľa nového rímskeho misála. V evanjelickej cirkvi názvoslovie ponechávajú v známej podobe. Dnešnou nedeľou začíname tzv. Tichý týždeň. Tá dnešná nedeľa má pomenovanie Kvetná, kedy si pripomíname, že Pán Ježiš vchádzal do Jeruzalema sediac na osliadku, ako to predpovedal prorok Zachariáš. To, že prišiel na osliadku, znamenalo, že prišiel ako pokorný Boží služobník. Keď prišiel na koni, tak i prišiel ako vládca, ale prišiel, aby slúžil. Potom nasleduje ten tichý týždeň, kedy ako si s tichosťou sledujeme tú cestu utrpenia. Je tam potom zelený štvrtok, pamiatka na ustanovenie sviatosti Večere Pánovej, Ježišov zápas v Getsemanskej záhrade, Veľký piatok, pamiatka na Kristovo ukrižovanie. Biela sobota, to je deň takého tichého odpočinku, ktorý bol Kristus v hrobe, a veľkonočná nedeľa, ktorá zvestuje a ohlasuje nám, Kristus je vzkriesený. Kristus vaskres, ako to naši bratia takisto sa zdravia. On stal z mŕtvych, premohol smrť, a to sú tie vlastne najväčšie kresťanské sviatky. Priatelia, prajeme vám príjemné sviatky. Radovan Masár, Televízia Pohoda.